只为自己传唱的以后能当上传的。Takže ahojte, ahojte, dobrý večer všetkým želám. Takže počujete ma dobre, ešte raz mi Rinka zakývaj, či ma počuješ, aby som mohla ďalej pokračovať. Výborne, ďakujem všetkým. Vypla som vám všetkým zvuk, aby sme sa nerušili navzájom. Samozrejme potom vás zapnem, aby sme si pokladali otázky a tak ďalej. Toto video sa nahráva, viete to potom poslať svojim známym, alebo prezrieť to ešte raz. To prvé videjko, ktoré som vám spustila, je video, kam sa môžeme dostať všetci, naozaj všetci, nie len vyvolení, ako to býva niekedy v niektorých firmách, môže tam sa dostať sa naozaj ktokoľvek. Podmienky vstupu do tejto nádhernej krajiny, volá sa Čína, absolvovanie dovolenky spolu s firmou na ostrov Hainan, hovorí sa tomu druhé Bali. Je tam nádherná príroda, nádherná pláž, zlatý piesok. Videli ste na svoje vlastné oči, čo vás môže očakávať čo chvíľočka. Je to naozaj absolútne jednoduché pre tých, ktorí sa rozhodli pracovať so spoločnosťou Vieda, nielen užívať produkty. Dovolte mi vám trošičku o tom dneska viac porozprávať. Ja sa volám Oksana Černická, som zakladateľ tejto našej skupiny a som v podstate iniciátor vzniku tejto spoločnosti v slovenskom prostredí, na Slovensku, v Čechách a tak ďalej. Všetká naša spoločná skupina, pracujeme spolu s niektorými ďalšími partnermi, ktorí sa ku mne pridali niekoľko mesiacov dozadu a aktívne spolupracujeme. Takže pre nich bude informácia v prvej časti našeho proma a pre tých ostatných, čo sa pridali nedávno alebo sa nám ešte pridajú, všetci majú šancu zúčastniť sa tejto dovolenky.
Čiže čo treba? Ja zrejme prezdelám podmienky alebo jednoduchosti. Začneme od začiatku. Všetci z nás, ja si myslím, že každý jeden z vás, ktorý počúva mňa na tomto videu teraz alebo nachádza sa v tejto zoomovej miestnosti, viete o zlatom trojuholníku. Mnohí možno nerozumiejú, čo to je, alebo na čo to je dobré. Mnohí dôverovali svojim sponzorom a založili hneď ten zlatý trojuholník. Mnohé spravili ho neskôr. Samozrejme, tam môže byť jedna vec, že nepochopenie, na čom je to dobré, a druhá vec, že proste nemáme peniaze. Ale dovolte mi vám trošičku o tom povedať, aby sme nadviazali ďalšiu podmienku v podstate kvalifikácie na Hainan. Všetci, čo sem prichádzajú, jednoducho chápu, že keď pozviete dvoch ľudí do biznisu, ľudia sa zaregistrujú a vy z menšieho balíčku dostanete hneď 50%. Volá sa to step. Potom, keď na tej istej úrovni nám sa vytvorí druhý pár spolupracovníkov, lebo ľudia samozrejme aktívne registrujú ľudí, tak dostanete 10% z menšieho balíčku z toho páru, volá sa to binár. Potom samozrejme máme opakované nákupy z vašej štruktúry, z vašich spolupracovníkov, klientov, čo budú nakupovať opakovanie produkty. Z toho máte na rok 5%. To je taký prvý stupeň marketingu. A potom prichádza druhý stupeň, voláme to kvalifikačný stupeň. Samozrejme, každý jeden jedinec, ktorý urobí nejaký konkrétny obrad, dostáva sa do druhého stupňa našeho marketingu. Hovoríme tomu, podľa marketingu musíte vytvoriť 2 obraty rovnocenné. To je, predstavte si, že všetky vaši ľudia, čo si poregistrujete napriamo, jeden z nich musí sa odtrhnúť a urobiť minimum 5000 bodov. A všetky ostatné, keď sa zrátajú dokopy, urobia ďalšiu polovičku. To znamená 5 a 5. A vy ste v kvalifikácii direktor. A tak ďalej to samozrejme postupuje podľa obratu a vytvára sa obrat 10 a 10, 30 a 30, 50 a 50. Hovoríme teraz v tisícach. 5000 bodov, 10 000 bodov a tak ďalej. Takže tie, čo si pristúpili k tejto práci zodpovedne, pochopili alebo si nechali, dali si povedať, tak urobili pod sebou priamu líniu len z 2 ľudí. To je vy same, 1 a vy sami 2. Hovoríme tomu zlatý trojuholník. To znamená, vo vašej prvej línii len 2 ľudia a pod týchto 2 ľudí vy registrujete všetkých ostatných ľudí a vytvárate v podstate pod jedným človekom, to ste vy, 5000 bodov a pod druhým človekom vytvárate 5000 bodov. Prečo toto robíme? Ja vám poviem jednoduchý príklad. Predstavte si, že ste pozvali do biznisu 10 ľudí. Všetci si nakúpili 500-bodové balíky, povedzme otvorili ešte si ďalšie nejaké nožičky, alebo už aktívne registrujú ďalších a povedzme, že tie všetky 10 ľudia vám urobili po 1000 bodov. Je to normálne, je to jednoduché, je to bežné u nás teraz, vidíme v tom v praxi. To je, vám dokopy 10 ľudí urobilo tých 10 000, ale ani jeden z nich neurobil 5, pretože ešte len nový, ešte sa rozhľadá, ešte skúša, ešte len pomaličky registruje, hovorí, posúva. To znamená, obrad máte, ale kvalifikáciu nemáte. Preto jednoducho tých 10 ľudí, keď rozložíme 5 pod jednu nôžku, 5 pod druhú nôžku, to ste vy sám, tak vám jednoducho sa vytvorí kvalifikácia. A čo sa stane potom? Dostanete plusom 100 eur na cestovný bonus. Keď posúvate sa vy nižšie, alebo vyššie, to už ako chcete, 10-10, dostávate ďalších 200 eur. Keď posúvate sa na tretiu úroveň 30-30, samozrejme s týmito ľuďmi, tak dostávate ešte autobonus 500 eur. A tak ďalej, a tak ďalej. Samozrejme prichádzajú ďalšie bonusy, kvôli ktorým sme mnohí sem prišli. Volá sa to pool bonus a to je 1% napríklad od obratu opakovaných nákupov celej Eurázii. Na daný moment to je $500 000. To je, keď vy nachádzate sa v tej tretej úrovni, 30 000 na jednej strane, 30 000 na druhej strane, vy dostávate ešte 1% spolu s takými ostatnými ako vy, prerozdelené z obratu z $500 000 obratu spoločnosti s
opakovaných nákupov v tom pomere. Ďalej. Tento rok, ako každý rok, spoločnosť robí dovolenku. Vždy sa vyberá najkrajšia destinácia v určitých regiónoch a tento rok sa ide na ostrov Hainan. A teraz, aby ste získali v podstate absolútne zdarma túto dovolenku, vy potrebujete v mesiaci august, september a október dokopy v prvej línii urobiť 2500 bodov. Čo to znamená? To je, registrujete ľudí, každý urobil napríklad 500 bodový balík, to je 20 ľudí v prvej línii. 20 ľudí, to je 5 ľudí v prvej línii. 5 krát 5, 25, čiže 2500 bodíkov ste spravili. Je to normálne zvládnuť za 3 mesiace. Je to sumárne. Spoločnosť od vás nevyžaduje, aby ste vy urobili to za 1 mesiac, máte na to 3 mesiace. Čiže aj pre tých, čo už sú tu, aj pre tých, čo ešte len prídu, a možno ešte prídu aj v októbri, stále je čas urobiť kvalifikáciu, urobiť podmienky súťaže. To je prvá kvalifikačná podmienka, urobiť 2500 v prvej línii. Tí, čo majú trojuholníky, už určite prišli s nejakým obratom. To je, majú napríklad 500 a 500. To je ich prvá línia. Samozrejme sú dve možnosti. Buď si urobíte upgrade v priebehu 3 mesiacov na 2000 a splníte túto podmienku, no alebo si zaregistrujete ešte bokom tam 3, 2, 4 ľudí, ako si uznáte za vhodné. Ideme ďalej. To je prvá kvalifikačná podmienka na získanie peniazy od firmy. Získať môžete buď 1000 eur gratis na cestovný účet, alebo 2000 gratis na svoj účet, alebo 400 eur, alebo 600. Ideme si to všetko rozobrať. Čiže prvú podmienku vieme, teraz sme ju ozvučili, jednoduchá. Druhá, keď ste sa registrovali na 500-bodový balík, musíte urobiť skupinový obrat 40 až 40 000 bodov a dostávate 1000 eur na dovolenku. Keď ste urobili 60 až 60 000, dostávate 2000 na dovolenku. Keď ste registrovali sa alebo upgradeovali sa na balík 2000, čo je normálne, u nás už mnoho partnerov to urobilo, buď hneď, alebo sa cez upgrade. Cez upgrade, to znamená navyšovanie svojho accountu, tak vám podmienka sa úplne uľahčuje. To je, potrebujete spraviť len 30 a 30. To je tá tretia úroveň. Všetci začíname 5, 5, 10, 10, 30, 30. Podotýkam, ten obrad zbieráte 3 mesiace. Príklad. Teraz, keď sa pozriete do svojich kancelárií, tak uvidíte, že na jednej nohe mám 2500 a na druhej nohe mám 1500. To je normálne v systéme vidieť. Ja vám ukážem potom, keď vypneme nahrávanie, kde sa to pozrie. A vy viete reálne začať doplňovať ľudí tam, kde treba a zvyšuje sa vám obrat na obidvoch nohách, keď máte trojuholník. Keď nemáte trojuholník, máte len ľudí napriamo, tak viete, aká je u vás situácia. Proste registrujete ďalej, tie ľudia tiež registrujú a vy vidíte reálne, aký máte obrat. Druhý mesiac vám tie obraty sa samozrejme zvyšujú, tak druhý mesiac spravíte 7,5 a 10,5. Tak to sa bude ščítavať s tým prvým mesiacom, s druhým mesiacom a s tretím mesiacom, pokiaľ nedosiahnete ten konkrétny obrat. Toto je prvá časť pre takých, ktorí už akčne sa pustili do práce, už registrujú, hľadajú, proste majú na to čas, majú chuť a majú rozhodnutie, že to chcú robiť. A intenzívne sa tomu venuje. To som ja a ešte povedzme 80% našej štruktúry. Všetci to chcú. Hej? Dobre. Druhá podmienka pre takých,
no nehovorím, že oni sú neschopné, menej akčné. To je, majú svoju robotu, svoj život a venujú sa viede určitý čas úsekovi, maličko. Ale takisto registrujú. Pre nich je tiež možnosť nazbierať si financie na cestovný účet a ísť v podstate na túto dovolenku s investíciou možno vlastnou nejakých 200-400 eur. Ako? Tie, čo budú mať v prvej línie, ešte si pozriem, v podstate tých 2,5 tisíca, to stále to platí počas 3 mesiacov a vytvorí sa pod vami na jednej strane 4000 bodov a na druhej strane 4000 bodov. Vám sa pripisuje 400 eur každý mesiac. To je pre tých, ktorí sú na 500 bodovom balíku. Väčšina z nás a z vás je na 500 bodovom balíku. Prečo? No poprvé teraz bola a ešte stále trvá tá vynikajúca akcia. To bola škoda nevyužiť za 100 eur aktivátor. Viete, o čom hovorím, ktorí ste tu. Samozrejme, no 98% našich registrácií to je 500 bodov. To je ten, kto zaregistroval sa do systému s druhým balíkom 500 bodov a urobí počas mesiaca 4000 obrat na jednej nohe a 4000 obrat na druhej nohe, tak ten získa 400 eur. Keď urobíte to 3-krát za sebou 3 mesiace, tak máte 1200 na dovolenku. Tá dovolenka, podotýkam, bude stáť cca 2200, 2400 približne. Hej, ešte stále nemáme presnú sumu, ale aby ste vedeli. Ďalej, kto má registračný balík, ten najväčší, tých 2000 bodov, tak v podstate za to isté získa 600 eur. Все, v podstate celá súťaž je absolútne jednoduchá, len treba si pozrieť sa potom k sebe do systému, ako to reálne vyzerá. A tým pádom budete vedieť, kde treba pridať, kde treba, nie že ubrať, stále pridávame, ale kde treba zaostriť svoju pozornosť. My sa budeme jednotlivo teraz sa stretávať s konkrétnymi tímami, a budeme potom súkromne pozerať viac menej každému tú kanceláriu, keď chcú a budeme porovnávať, že koľko ešte treba, aby ste sa to naučili pozerať v systéme. Samozrejme, dneska sa na to kúkneme, kto bude chcieť. A ďalej, čo s tým získate? Okrem toho, že získate si buď kompletnú v podstate dovolenku zdarma alebo za polovicu, samozrejme získate kopa peniaze vo forme zárobku. Môžete si v podstate zobrať aj rodinných príslušníkov, za ktorých si zaplatíte sami, povedzme z tých zarobených provízií, lebo tie provízie sú naozaj skutočne vysoké. Firma to absolútne dovoľuje brať si rodinných príslušníkov aj bez toho, že sú registrované alebo nejaké majú tam partnerské ID. Môžete ich zobrať so sebou. Samozrejme, ten, kto má trojuholník, môže si to urobiť 3-krát v priebehu 3 mesiacov a 3-krát mať dovolenku zdarma. A ďalšia pikoška je, že lístky čiže lietadlo, hotel, víza dokonca, mala by všetko vybaviť firma. Nám len povedia datumy, nám povedia, kam máme ísť. My ako skupinka sa skooperujeme a s vlajkou Slovenska ideme na ostrov Hainan. Hej? A jedine, čo budeme od vás potom potrebovať, fotografiu vašeho cestovného dokladu a tie víza sa samostatne budete potom ešte doplácať. To je 30-40 eur, to je nič. Ale firma za nás mala by to všetko vybaviť. Tak to bolo doteraz. Bolo mi povedané vždy, tak to bolo doteraz, tak predpokladáme na 99,9%, že bude to teraz, aj teraz. Ďalšia pikoška tým, že bolo 10. augusta druhé výročie výjedy v euroazijskom prostredí. To nie je v Európe, to je v Euroázii, to je Kazachstán, Tadžikistán, Kyrgyzstán, Rusko, Uzbekistán, mám pocit, čiže táto strana teraz má 2 roky, druhé výročie, tak firma dáva ešte plusom
3000 eur tomu, kto v priebehu týchto 3 mesiacov uzavrie kvalifikáciu nacionálneho direktora, to je tých 30-30, plusom nákupu auta. Auto sa bude vyberať z konkrétnych čínskych modelov. Ja nie som v autách nejaký maniak, ja ani neviem, ako sa oni volajú, ale v tom promo ste videli názov toho auta, ja som to len trošku pozrela na tom internete, to je niečo neskutočné. Tie parametry, keď chlapci prečítajú, tak odpadnú. Ďalej, nemusíte brať konkrétne to auto, ktoré firma ponúka na výber, samozrejme to nie len jedno, tam bude viacero aut z tej značky a môžete si vybrať akékoľvek auto z Číny, môžete si to zobrať na leasing, môžete si to zobrať v hotovosti, môžete si to zobrať ako chcete. Firma vám 3000 eur na toto auto podaruje. Takže takéto záležitosti, podmienky, ja si myslím, že je to veľmi zaujímavé a atraktívne a podľa toho, aké teraz my robíme obraty, a obraty robíme neskutočné. Naraz ja v percentách som to neporátala, ale chcem povedať len pár čísel, že povedzme človek, ktorý prišiel mesiac aj niečo dozadu, prvý mesiac mal, naražam na pána Petra, ten mal asi 2800 bodov obrat a v priebehu necelého mesiaca má už 26 alebo 28 000, mám pocit. Proste niečo neskutočné. Samozrejme, neurobil to sám, urobil to s tímom a tak ďalej. Máme ďalší podobný tím, ktorý za 9 dní urobil 11 000 bodov. Dosiahol, tá žena hneď dosiahla prvú kvalifikáciu 5-5 a ide ďalej, už jej ostalo pár tisíc a zatvára od 10. dneska je čo? 13. Za 3 dní už doťahuje druhú pozíciu. O sebe nebudem hovoriť, velice sa chváliť, veľmi, veľmi zaujímavé čísla. Nárasty proste sú neskutočné. Je pravda, že pracujem cca od 5-6 ráno a do hlbokej noci. A pracujem ešte originál na normálnej robote, kde chodím na 12, hej. Takže a dá sa to. Dá sa to. A prečo sa to dá? Pretože umožňuje to náš marketing, absolútne. Sú absolútne výhodné podmienky pre každého. Pre každého, či je to like, či je to klient, či je to distribútor proste, ktorý bude predávať pre business woman a businessmana, pre kohokoľvek. Nemusíte mať neskutočné nejaké vzdelanie, nemusíte byť doktorom, fyzioterapeutom, ale môžete byť. Čiže široké portfólio našej produkcie to dovoľuje pracovať v akomkoľvek segmente. To je, či to bude segment nejaký zdravotnícky alebo normálne záležitosti, čo bežne kupujeme v obchodoch, drogeriach, lekárniach, široké portfólio výživy vo forme cordyceps a rieši a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čiže toto je základ, ktorý som chcela vám povedať. Ja sa teraz odpojím.